Čaute všetci, ja som Halgi, Syrian Slovakia a máme tu prvú časť, ktorú som vám teda slúbil. Budeme robiť rozhovor s bratislavským mýtusom Marekom Barrym, takže ja poprosím Mareka, aby mi prišiel ukázať, ako varí. Takže toto je Marek Barry. Dnes nám prišiel povedať niečo o svojich začiatkoch a o tom, ako pracuje spaľovací motor vo Warburgu. Ty si nám spomenul, že by si nám chcel dať nejaké to umelecké zakončenie. No, presne tak. Takže na konci sa teda tešte, bude skákať odtiaľto dole, ja to potom natočím. Neprepínajte si kanály, zostaňte pri televíznych obrazovkách a uvidíte svetový skok známej celebrity Mareka Barryho. Prvá otázka by teda bola na Mareka. Či sa ti páčilo na Balatóne? Na Balatóne bolo veľmi pekne. Mňa by najviac zaujímalo tvoj showreel 2012. Čo ťa najviac potešilo? Jaké ohlasy? Či ťa niečo potešilo, nejaké ohlasy, alebo ťa niečo sklamalo, celkovo tvoj názor na video, či si s ním spokojný a či ťa prinútilo, respektíve či ťa posunulo nejakým spôsobom ďalej? Tak, s videom som spokojný, keďže hudbu som menil asi 3-krát, lebo nikdy som s ním nebol spokojný, ale teraz som s ním spokojný. Najviac sa mi páči, že to motivuje ľudí ďalej, že sa snažia proste na sebe pracovať, aj čo sa týka toho handstand videa, že veľa ľudí vlastne začalo trénovať stojky a to ma asi na tom teší najviac, že je vidieť, že tým ľuďom to v niečom pomôže. A to je asi to hlavné, čo ma na tom teší. A v poslednom videu vlastne som sa snažil aj ukázať aj nejaké posilovanie, aj nejaké iné časti, aj vlastne tú vojenskú metódu parkouru, čo je cez prekážky, ako vojenské. A niečo z bojových umení, ale len malý útržok. Marek, čo ťa dokáže v živote, ale aj v parkoure hlavne motivovať a kde čerpáš inšpiráciu? Tak začnem tou inšpiráciou, tu čerpám vlastne od každého, kto sa nejak hýbe alebo vlastne je niečo dobrý, lebo každý nás môže niečo inšpirovať. A motiváciu, hlavne ma to baví, čiže z toho čerpám. Chcem sa zlepšovať aj v rôznych tých kategóriách, ako je stojka a všetky ostatné. Aj varenie? Presne varenie, v tom som strašne slabý. Mi to nechutí, čiže malujem a špagety, čaj, praženicu, aj čaj pripáli. Vlastne ja chcel by som byť prispôsobiteľný v rôznej situácii. Keďže som mal posledné roky vlastne najslabšie aj zhyby a tieto ťahové veci, tak som sa snažil muscle upy trošku trénovať, lebo to využijeme v hociakej situácii. Ja sa snažím zase nejesť špekačky, lebo už mi nechutí horčica. V tejto dobe, keby si mal možnosť niečo zmeniť na tvojich začiatkoch, alebo v dobe, kedy si začínal, čo by to bolo? Určite by som viacej posiloval, lebo ja som vlastne začal 12, ale vtedy to telo nie je tak pripravené a skákal som aj z výšok a podobne, čo som sa síce naučil dopadať, ale tým, že som mal vlastne dosť slabé nohy a skákal som dosť veľké výšky, tak som si preťažoval podkolenia, z čoho som mal aj potom problémy, že som nemohol robiť ani jeden posraný drep. A drepoval som vlastne tak, že som sa dal medzi sedačky a som sa podopieral rukami. Teraz už drepy bez problémov aj na jednej nohe, čo ma fakt potešilo, keď išla aj na ľavej, lebo je slabšia. A keď to tak dlho nejde a potom zrazu začne ísť, tak cítiš to zlepšenie, si rád. Marek, či si mal nejaké väčšie zranenie vo svojom účinkovaní v parkoure? A ak áno, tak čo ťa prinútilo ísť ďalej? Tak čo sa týka väčších zranení, tak nikdy som si nič nezlobil alebo nevyklobil, maximálne tak vytknutý členok, čo je pomerne bežné. Ja tu robím celý čas rozhovor s Marekom a on je úplne mokrý a teraz mi povieš, že sa trase. Posledná otázka bude, či ti parkour nejako zmenil tvoje myslenie, respektíve tvoj názor na spoločnosť, ako oni zmýšľajú, či sa ti stotožňujú nejaké ich názory, alebo respektíve odpoveď je jasná. Otázka je jasná. Otázka je jasná, čiže odpoveď je ešte jasnejšia. Tak hlavne ma to utvrdilo v tých názoroch, čo som už mal. Čo napríklad mám veľký odpor k fajčeniu a k týmto blbostiam, lebo mne to fakt nejde dokopy s pohybom ani trochu. A hlavne tým, že som si vypestoval vôľu, tak som v týchto veciach nie že radikálny, ale mám istotu, že im nepodľahnem. Jasné. A podobne.
Tak hlavne by som vlastne povedal to, nad čím som rozmýšľal asi tak pred mesiacom, keď som išiel domov. Že tie dve vety, ako je buď silný, aby si bol užitočný, alebo byť a zostať, byť a zotrvať, tak tie dve myšlienky sa dajú použiť úplne všeobecne, ale keď si to povieme tak, že byť a zostať, byť a zotrvať, myslím, že to spomínal aj Blaine v článku, ale mali by sme vlastne byť v sebe takí šetrní, aby sme sa neničili nejakými zbytočnými skokmi a nemali by sa zanedbávať posilovanie, lebo to vlastne drží to telo v tom chode a posiluje ho, zosilňuje, spevňuje, aby bolo odolné voči všetkým tým vplyvom. No a je tu v podstate fajn. Lebo v nej mám nedostatky už dosť dlho. Piči. Čo je? Dobre. Natáčame teda v takýchto sťažených podmienkach. Je tu asi 4000 km snehu štvorcových. Takže chcel by som povedať, buďte silní v živote, padnete na kolená, rozhodne sa určite postavte a choďte ďalej, kračujte s hlavou. No. Takže môžeme ísť nakamerovať autentický pád Mareka Barryho. Čo ako nebude pád?